Na tú stranu. Dobre. Nechajte tak. Dobre. Ja si prejdete z druhej strany. Najprv to koleno môžem tu. Z druhej strany môžete. To je jedno z druhej strany, si už to koleno spravíte. Áno. Tú ruku. Nie, takto krížom, takto krížom. Hej. Teraz za bedro, za plece. Oj, tak. A teraz tie nohy popraviť, aby neboli iba na bedreju. To tiež pokročiť trochu. Áno, áno. A vypodložiť tú ruku. Áno. Takže vypodložiť túto ruku. Hola. Dobra. Alebo má to byť radšej? Dobre, dobre. Nie, dobre. Dobre. Tak. Teraz A teraz to prebalo. prevaliť, takže